sú dobre načené knižky, ne, rebeti na mama. A treba napísať na to, ale dajte mi peniaze. Ešte nemám peniaze. Mama nemá to z čoho zaplatiť najprv, lebo iba mama zarába nejakých možno aby 1000 eur mesačne. Vieš, a živí ju iba mama, nikto iný. A to máš všetky kokotiny, vieš, určite všetky. Nemáš z čoho to. Mama sa raz požičala od svojich mami, od babky, vieš. Mama od svojej mami, od babky na to, aby mohla zaplatiť. Nakoniec ide na cíl. Ale vieš, aký bol môj okol? Posobom verne bola, že... No, takže sa vieš, že video si predala. Tak asi mala aj plán, na tom všetky roky prešla jedno kolo. A boli tie Európe, kde berie takéto, vieš, že teraz už 7 roky prešla jedno kolo v nejakom tragickom spôkore, kde kohokoľvek mohla do toho prvého kola, kde sa prišiel vyskúšať pojebanú súťaž, vieš. A teraz to už tak nadsázna, že tá 7 roky si dá, akože to by si ale má najviac bodov a vyzerám, že toto je dôvod, že majú hlavne najlepší. Takže pôjde na to zvolávanie, aby získala vody zase do 7 hodin na Na to si nájdeš peniaze, ale várno k tomu piči, nevieš. Taniere, vieš všetko a Romov Sáre mi volá. Aby sa vrátili, že elektrike sa nedá platiť v hotovosti a to sa bude, že dobre, najedol, došle som ešte viac boli kysla, že ja som sa išiel najedol. Oni ešte furt neboli najedené. Tak som išiel od centra mesta, som ich ja zobral auto. Čiže ja som prešli, ty si nedá platiť kartu. Nedal som platiť kartu, tak na hotovosti. Došli do mesta. Sadli sme si, ticho boli, vieš, zrazu začali jesť a úsmiať tie foliky, štipiky, ale týmom ja som mal také nervy, že sme došli na obytko a že ideme akože kontrolovať, vieš, že všetci chodali. Bravo, bravo, bravo,
ja som tak nervý, že som tak prísť do Božia. Kde mi zrušiť, že zruším ich? Ja som spásal, došiel som do hlavy, že som trošku nasratý, že ak sa správali, nie je to úplne adekvátne na to, že ak sa správate, že riešite tu jedlo, blbosti, nakúpili ste si primárne hlavne jedlo, ktoré máte v hladičke, ani ste si to neotvorili, vyplakávate, až ste nemali ísť jesť, a neviem čo.